Čaute, moje meno je Lukáš a vítam vás pri ďalšej lekcii. A v dnešnej lekcii sa budeme venovať bluesovej 12. Ak neviete, čo je to bluesová 12, tak sa ničoho nebojte, lebo za chvíľku sa to dozviete. Bluesová 12 je jedna z najpoužívanejších hudobných fóriem a častokrát, keď sa stretnú dvaja gitaristi a nevedia, čo by si zahrali, tak takým prvým spoločným miestom, kde sa dokážu stretnúť, je práve táto bluesová 12. A tá svojou jednoduchosťou a priamočiarosťou, by som povedal, spája gitaristov rôznych žánrov. A ja si myslím, že každý gitarista by ju mal vedieť zahrať, aby si tak otvoril dvere k tomu, že môže hrať s rôznymi ľuďmi a majú vždy taký spoločný bod, na ktorom sa stretnú. V dnešnej lekcii by som vám chcel ukázať, ako taká bluesová 12 vyzerá a takisto aj pár spôsobov, ako ju teda môžete zahrať. Ako už názov hovorí, tak bluesová 12 je hudobná forma, ktorá má 12 taktov a v nej je presne stanovené, že v ktorom takte aký akord má zaznieť. Ja vám ukážem základnú verziu bluesovej 12 a ona existuje potom aj s rôznymi obohateniami, ale to nebudeme my v dnešnej lekcii skúmať, my sa budeme hlavne venovať tomu, aby sme sa teda naučili, ako taká základná forma bluesovej 12 vyzerá a teda naučili sa ju zahrať niekoľkými spôsobmi. Čiže poďme sa pozrieť na to, ako tých 12 taktov vyzerá. Keď sa dívate na tento obrázok, tak vidíte, že v prvom takte máme akord A7, v druhom takte máme akord D7, tretí a štvrtý takt opäť akordy A7. Pokračujeme 5., 6. akordy D7, ďalej ide akord A7 opäť a teraz prichádza trošku zmena, čiže v 9. takte prichádza akord E7, v 10. D7, v 11. A7 a v 12. takte máme opäť E7. Toto je teda tá základná forma bluesovej 12, ktorú sa my dnes naučíme hrať. Aby ste dostali do uší, ako táto bluesová 12 znie, tak si ju najprv prehráme v tých základných troch akordoch, ktoré boli napísané, čiže A7, D7 a E7. Čiže poďme na to, ja to odrátam a môžete hrať rovno so mnou, ak viete. Čiže 1, 2, 3, 4. By sa potom opakovala ďalej a ďalej dookola podľa toho, koľko by sme potrebovali. Hrať bluesovú 12 týmito základnými akordami nie je jediný spôsob, ako sa dá hrať. A často sa namiesto akordov využívajú jednoduché riffy, ktoré sa teda dosadia namiesto toho akordu. A ja vám ukážem niekoľko takýchto riffov, ktoré potom použijeme namiesto týchto akordov. Čiže keďže sme v tónine A, a prvý akord je akord A7, tak prvý riff, ktorý budeme používať, je nasledovný. Budem používať iba dve struny, strunu A a strunu D. A na strune D budem prehadzovať medzi druhým a štvrtým pražcom a takto vznikne ten veľmi známy riff, ktorý určite poznáte. Riff potom môžeme vsunúť namiesto akordu A7. Krásou tohto celého prístupu v riffoch je to, že keď prejdem na akord D7, tak jediné, čo potrebujem urobiť, je posunúť sa o strunu nižšie a teraz budem hrať struny D a G a struna D je prázdna a na strune G budem teda prehadzovať medzi druhým a štvrtým prážcom, čiže mám. A keď príde akord E, tak jediné, čo potrebujem urobiť je, že sa posuniem úplne na spodné struny a hrám v
base tón E a budem druhý a štvrtý pražec chytať na strune A, čiže máme takýto riff. Tak, čiže máme tieto v podstate jeden riff, ale tri jeho variácie na rôznych akordoch a môžeme si to opäť vyskúšať zahrať spolu cez celú túto bluesovú 12. Raz, dva, tri, štyri. To bola zahratá bluesová 12 veľmi jednoduchým riffom a počuli ste, že hneď to znelo trošku inak ako keď sme to hrali iba tými akordami. Druhý riff, ktorý si ukážeme, bude veľmi podobný tomu prvému, akorát pôjdeme z druhého na štvrtý a z toho štvrtého pôjdeme na piatý pražec a potom sa vrátime na ten štvrtý. Čiže čiže takto nám tento riff teraz obsiahne celý jeden takt a opäť si to môžete vyskúšať, zahrať v celej tej bluesovej forme. Ja budem však pokračovať ďalej a ďalší riff, ktorý vám ukážem, nadviaže na tento, ktorý sme si práve zahrali. Ale na štvrtej dobe, na konci štvrtej doby zahráme obidve prázdne struny a bude to vyzerať následovne potom. Tento riff už nie je oveľa zaujímavejší a keď sme si dali ešte trošku viacej do rýchlosti, tak možno ešte viacej z neho vyždímame zaujímavosti. Dobre, a posledný riff, ktorý si ukážeme, ktorý môžete použiť v bluesovej 12, bude opäť vychádzať z tohto pohybu medzi druhým, štvrtým a piatým pražcom. Ale na konci, na štvrtej dobe, zahráme... Najprv vám to zahrám, ako to bude znieť. Čiže máme, na poslednej dobe máme triolu, ktorá má tieto tri tóny. Tón C na treťom prážci struny A, príklep na štvrtý prážec struny A, čo je tón Cis. Posledný tón je druhý prážec na strune D. Čiže brnkaním idem dole, príklep a hore a tým pádom sa mi ruka pekne vráti opäť na ten úder, ktorý bude nasledovať. Čiže pomaličky. Ako to bolo aj pri tých ostatných riffoch, ktoré sme si hrali predtým, tak vždy to môžete presne rovnako zopakovať, len sa posunte na tie iné struny, ako som hovoril na začiatku. Čiže na D-čku môžem zahrať to isté. Na E-čku. Čiže máme
máme niekoľko veľmi jednoduchých, ale zároveň aj podľa mňa dobre znejúcich riffov, ktoré môžeme používať v bluesovej 12 namiesto základných akordov. A z každého toho riffu môžete ešte dostať viacej tým, že sa pokúsite hrať dynamicky rôzne. Čiže môžete skúsiť napríklad hrať staccato, čiže oddelenie. Čiže vždy musím priložiť pravú ruku, ktorou zatlmím ten zvuk toho akordu. Tým pádom to je také viacej nasekané. Môžem použiť palm muting, čiže tlmenie dlaňou. A môžem sa s tým hrať viacej aj dynamicky, čiže môžem zahrať silnejšie a slabšie. Keď skombinujem do jednej bluesovej 12 spolu s akordami, tak dostaneme veľmi zaujímavý doprovod, pri ktorom sa teda nenudí ani samotný gitarista a ani publikum. Čiže poďme si to vyskúšať. Skúsim použiť všetko, čo sme si ukázali, aj na úkor toho, že by to znelo, že to možno bude znieť trošku chaoticky. Dobre, čiže začnem akordom a potom začnem pridávať riffy. Raz, dva, tri, štyri. Počuli ste, že som skombinoval všetky prístupy do jedného doprovodu a podľa mňa celkom úspešne, znelo to fajn. Čiže toto je cieľ toho, naučiť sa tie jednotlivé riffy, vedieť nejaké obmeny, zahrať to rôznou dynamikou a všetko to skombinovať, aby vám nakoniec z toho vznikol doprovod, ktorý je zaujímavý pre poslucháča, ale aj pre vás na hranie. Takže prajem vám veľa úspechov pri cvičení a nech žije blues.